No takže vás zdravíme pri tejto hre. Teraz bolo Slender! Hej. Dobre, takže... Tak uvidíte, ako nás vystraší vlkodlak, lebo hráme multiplayer. Hej. Michal, ty ideš za mnou. Hej. Tak ja, že prečo to tu svieti? Aha, už vidím pred seba. Ako si zapnem svetlo? Bo ja sa poserám za chvíľku. Pravým tlačítkom. Aha, mám to zapnuté. Ja vidím iba pred seba trošku. Ja sa držím iba pred tebou, vieš, kvôli... Otoč sa prosím ťa, keby tam niečo bolo. Dobre, poď, ideme. Vyklame. Nemôžem. Počkaj, tu určite bude. Hen, to je box s vlkolakou. Ako zoberiem lístok? F-kom, ne? Ľavým tlačítkom, alebo F-kom, alebo Ečkom. Laguje mi to. Vidno, že mi to laguje? Trošku, však ale mne to nevadí. Tebe možno ne. Vypni si baterku, obidvaja si vypneme baterku a potom si zasvieťme. Jasné. Mám si zasvieť. Michal, poď sem. Michal, vypneme si obidvaja naraz baterku, dobre? Počkej. 3, 4. Dobre, nefungovalo. Čím viac budeme mať tých stránok, toľko viac po nás pôjde, že? No. No ja sa bojím jak srač. Ja sa nebojím, čo je ty. Lebo ja viem, že cez tie lagy ani neuvidím. Hen stránka. Bereme. Ale jaj. No, 1 z 11. No, už len 10. Ja sa za seba neutočím. Počkaj, čo tam bolo napísané? Nič. Ako použijem tú debilinu, ktorú mám? Ako použijem tú debilinu, ktorú mám v ruke? To sa nedá použiť. Vážne? Michal, počkej, ukážeme úplne brutálny ony. Počkaj, kam utekáš? Ja sa bojím. No neutekaj. Sakra! Ne, počkaj, ja som za tebou. Kde som? Tu som. Dobre. Malo byť kúlové, že ja ti zdrhnem. Doj, ty kokos, to je lagy. Počkaj, mne to laguje. Mali by sme ísť na single, tam by to možno nalagovalo. Možno na singli by sme hrali iba sami. Tak. A tam by si ty natáčal a počul by si, ako mňa zabíja Slender. No, si za mnou? Hej. A riadne sa bojím. Nechcem sa ty vole. Ale posledne nás sundal. No tak posledne to bolo tak, že sme sa tam spalni. 2 minúty sme sa rozprávali, zrazu červená obrazovka, lag jak sviňa. Zrazu iba vidíme vlkotlaka, no. Ja som sa skoro posral. Lebo tebe to nelaguje. Takže vieš, čo sme ešte išli v tom Slenderovi? No. Strov. Tak tam, na tom veľkom strome mal byť prilepený. Ktorý ti tam asi niečo je. A tam je lístok. Kde? To je pod za mňou. Čakaj, lagy. Tam vidíš. Tam je vlkodlák. Ma už zabil. No. Nechaj ma, Livio. Motherfucker. Hej. Podľa mňa za mňou je. Počkej, vidím ťa, idem za tebou. Pohni. Vidím svetlo. Počkaj. Pri mne sa niečo pohlo. To som bol ja. Wow, epická muzika, zdrhaj. Čakaj. Dobre, môžeme ísť. A on ťa chytil? Nie, ja som utekol. Ja som iba videl lagy, ako zrazu nejsi. Ty vole, tu je to osvietená časť. Tu si svietiť nemusíme. Kúkni na to.
Dobre, musíme. No ja sa pozerám za chvíľku. Ja mám rifle, počkaj, dám si ich dole. Tak, vidíte, že pri Slenderovi a srandu, musí byť sranda, inakšie sa dostanete. Musíte hlavne, viete ako to musíte robiť, dajte si majte šrotný kom, dajte si grafiku na najnižšie, nech vám to laguje jak svinia a vy potom neuvidíte to vôbec toho vlkodlaka. Ak ho uvidíte, tak ho uvidíte tak sekálna, že vám to vadiť nebude. A slúchatka majte na ticho. Ale môžem. Idem za tebou. Si sa zlákol. Ja som sa zlakol toho, že si vykrikol a bolo to Pláč. Ja som ho ani nevidel. Dobre, krvný tlak mám taký vysoký, že by som mohol podpáliť oné prasa. Svojou krvou. Zatiaľ máme len 2 lístky. No, z 11. Ešte 9. Ale za to nás ešte ani raz nezabil, pozor na to. Hej, a mňa sa za trikrát skoro posral. Ako keď sme ho videli len raz. Či 2-krát. Ja aj prvýkrát, keď si prišiel. Vidíš tu niekde lístok? Nevidím. To je nejaký divný les. Čo tu robí vlkodlak? Však je ráno. 8:30. Prečo chodíš za No sa mnou? bojím. A tebe to nelaguje. Teda tebe to laguje. Čo? Tak. No mne to... No tým pádom by si mal chodiť prvý, aby som vedel, že sa mám zlaknúť. Tu bude. Sladím sa s tebou o niečo, že tu bude. Tam má nohu. Ale tak tu není noha, to je strom. Ty si. Počkaj, no ideme. Boja sa postieral. Kokos, ale v reále by som to nechcel, prežiť s takýmito lagmi. Pozor, za mňou je! Utekaj! Utekaj! Utekam! Utekaj! Pracuje sa na tom! Tam, Daj mi lístok, idem po ňom. Ja. Aj ne! Jo. Zaber ho, ty mne to laguje. Poď do domu, poď do domu! Tam nás nedostane. Asi ťažko, keď je si zavretý. Doriky. Dobre, poď! Zdráme. On bol za tebou. Hej. Ja som nevidel ani len červenú občasov. Hej, vráťme sa, poďme ho prenásledovať. On bol pod mojimi nohami. Á, tam je! Ja sa nehybem! Bože, to čo je? Mňa zabil! Už si sa zlakol aj ty? Že čo robíš? Ja som bol už mŕtvý. Ej, dobre, čo dáme? Čože? Čo dáme? No, znova to ideme? Máme 3 lístky z 11, sme like boss. Takže... Jaj, sakra, som to vypol.